Nazdar, ja som Chleba a ja vás vítam pri ďalšej časti z hry Ja som Chleba. Ideme pokračovať v tejto veľmi zaujímavej hre, kde proste cieľ hry je, že hráte za chleba a cieľom tejto hry je upiecť sa, spraviť za seba toast. Takže minule sme prešli tieto prvé 2 levely, takže dneska nás čaká ďalšie. Momentálne to vypadá na bedroom. Som zvedavý, ako sa opečieme teraz, ako to pôjde a dúfam, že už tentokrát to pôjde o niečo rýchlejšie. Áno, to poznáme. Pikám toast. Dobre. Takže zase začíname ako chleba a zaujímalo by ma, kto si odkladá chleba proste takto. Že len tak na poličke. Dobre, kde by sme sa mohli upiecť? Dobre, posteľ nie je špinavá, ako to tak vypadá. Vraj, aspoň podľa tejto hry. Dobre. Kde sa môžeme upiecť? Ježiš, to ovládanie je... Aj počkať, ona tá posteľ je špinavá. Dobre, tam je tiež nejaká lampa. Minule sme sa opiekli na lampe, keď tak to bude také, že na tom sa opečieme, ale najradšej by som sa chcel upiecť nejak inak, ak to pôjde. Tam je nejaká ďalšia lampa, ale tam sa nedostaneme. Poďme, či niečo nájdeme ďalšieho, niečo originálnejšie trošku, ale ak nenájdem nič originálnejšie, tak proste lampa to istí. Ešte toto ovlád... Nie. Dobre. Aha. Ja už umieram. Ja už som skoro mŕtvý. Lebo vľavo hore edibilita. No a to znamená, že či som ešte požívateľný. No už ani nie. Dobre, už sa nechám zabiť. Play again. Dobre, takže toto nebol moc dobrý run. Dobre. Dobre, to je v pohode. Dobre. No, kamo, chyť sa. Dobre. Drž sa, kamo. Dobre. Nekam sa dostávame. Grip. Fú, dobre. Les chleba. Výborne. Ježiš. Preč, kša. Dobre, potrebujem sa chytiť to tam. A, počkať. No, už to tam svietilo. Uf. Kamo. Nie tam, poď. Dobre. Nie, padaj. Dobre. No les tam! Kamo, ja ti dám vyliesť niekam, úplne jednoduchú úlohu a ty to proste nejak, že sa ti nechce, či čo? Nie. Nie. Kamo. A nič. Ach.
Kadiaľ to bude? Tak zhoď. Už mi to zase dalo. No tak na to, lebo proste padal zase. No. Dobre. Takže ideme inám. Banzai! Ježiš. Akože nie, že by som bol nejak oné, len tá hra je akože dosť ťažká aj tak, takže ja to proste chcem prejsť. Raz, dva. Raz, dva. Hej, rub. Ja sa chcem skúsiť dostať hen tam hore. Či sa tam neopečeme. Hej, rub. Hej, rub. Poď, raz. Uf. To je better taste. Toto je veci, čo proste mám po sebe, tak to je proste better taste. Tak to má byť. Dobre. Môžem sa opäť pod tým? Keď pôjdem pod tým? Asi nie, čo? To ma asi neopečie. To asi nie. Môžem sa teoreticky, neviem, upečím na mikrovlnka, keď tam pôjdem dontra. V tejto hre možno, hej. Joj. Aha, to nie je mikrovlnka. Počítač. Môžem ho zapnúť. Už som sa opiekol na ňom. To je starý komp, tam by to šlo, nie? No tak. Nemám sa tu o čo opiecť, ježiš, to fakt asi fakt zase iba o tú lampu. Neviem, jak inak by som sa to mal ešte upiecť. A už akože mi dochádza nervy. Raz, dva. Raz, dva. Pomeru. Hej, rub. Poď. Ježiš, to bude zase, pokiaľ sa tam dostanem. Môžeš sa toho prosím už chytiť? Lebo už aj tak si čierny jak šľak. Áno, padni. Výborne. Neutekaj. Poď sem. Výborne. Dobre. Ježiš. Jej, som na 1% pečený. Výborne. Peč sa, výborne. Poriadne sa opeč. Dochrumkava. Z jednej strany, z druhej strany. Výborne. Ešte by bolo fajné. Z tej druhej strany. Kamo ešte z druhej strany? No. Pekne dochrumkava. 50-60%, poď. Už to bude.
Výborne. Je mi jedno, že som to dal na najhoršiu známku, ako sa len dá. Proste som to dal. Tam to pre mňa končí. Zvládol som ten level, zvládol. Uf. Dobre. Teraz sme v kúpeľni. To je hrozné. Už teraz ten level nemám rád. Kde sa tu mám opecť? Á, na radiátory typujem. Kámo, však som vyšiel od tadiaľa, už som zomrel. To čo mám spraviť? Ježiš. Dobre. Otvorené. Kámo, ja som sa zasekol. To normálne tá voda ťa instantne zabije, ty kokos. To čo je? Čo je toto? Oh, tak už mi to tam dalo. Ja to veľmi rád využijem, ak sa k tomu vlastne aj dostanem. Postih! Choď preč zvyšok chlebu. Iba ja som slice of chleba. Ja som sa to zasekol. Ja to musím reštartnúť. Ja som sa to zasekol. Výborne, môžem výjsť. A pôjdem sa na ten radiátor opiecť. Nech už je to trošku. Poď, ideš, chceš bake, poď. Si dobrý. A nič? Á. Tak nič. Čo sa deje? Prečo sa nepečiem? Pečiem, ale nepečiem. Ja to musím dať akože na vyššiu teplotu. Ja to musím potočiť tým kolieskom, že? A už som ním potočil. Výborne. O. Výborne. Zvládli sme ďalší level, tento bol celkom rýchlo. Áno, ja to proste robím iba cez ten nekonečný život, ale proste... Kľúci a holky, ja to inak nezvládnem. Ja sa musím dostať Kamo, ja som smeťaku. A musím sa odtiaľto dostať, hej? Super, no. Akože... Tento chleba už sa dostal asi všade. Poď. Uf. Ježišmária. Už sa niekam dostaň. Chyť sa napríklad aj toho. Jednu z čoho. Niečo sa... Ježiš, to má tak hrozné ovládanie táto hra. Kamo, búchaš do toho a nevieš sa toho chytiť. Á, výborne. A zabije nás to. Ale... Keď sa to zabije 2 alebo 3 krát, tak to môžeme prejsť aj takhle. Ježiš, kámo. Nemôžeš mi to proste rovno dať? Musíš ma to takto týrať. Aby som vyšiel von. Uhú! Very nice. Ježiš. Kamo, nevidím. Dobre.
Kam sa mám ísť opecť? Dobre. Vyvýšený spot pomôže, hádam. Že by som sa išiel na tú kosačku opiecť. Kámo. Kámo. Dobre. Dobre. Krabica stojí. Dobre, chleba, budem stať. Dobre. Postoj si. Dobre, chleba. No. Výborne. Dobrá krabica. Krabica 2. Stoje ty. Dobre, chleba. Vidíš. Nič. Choď hore. Choď hore. Hovorím ti, dobre chleba. Ježiš. Uf. Takže... Keď ja mám prejsť teraz? Takže tady to kruhom? Dobre. Dobre. Oj, nie. Dobre. Chyca. Dobre. Ešte to nejak... Uf. Zatiaľ žijem. Zatiaľ... som sa to... Dobre, sem dám prestrih, lebo to pokiaľ sa to oplasí, ty kokos šnečím chlebovým tempom. To som ja, keď ráno vstávam z postele do roboty. Presne takto idem, ty kokos, takto sa plazím. Dobre. No tak nič. Play again. Ja by som sa išiel vyskúšať na tú kosačku opiecť. Už mi to sem dali. Už bolo aj na čase, chalani. Výborne. To proste... To sem dali pre mňa úplne. Dobre. Výborne. A ja chcem ísť na kosačku. Chcem sa opäť s kosačkou. Však to ani špinavý nie som. Z čoho mi uberalo toľko životov až tak rýchlo? Však tá zem nie je vôbec špinavá. Na chleba vôbec nie je špinavý. Tá zem je by the way čistejšia ako to bolo hentam. V tých izbách. Kúkaj na ňo, však vôbec nie je špinavý. Dobre. Chalomši. Aha. Výborne. Ona narazila. Výborne. Postaň kosačka. Áno. Peč sa. Výborne. Ty kokos, normálne dneska dávam aký speedrun. Uf. Ešte jeden level dáme dneska. A potom už končím. Lebo akože toto je strašne na nervy.
Na budúce si pravdepodobne dám znova Poppy Playtime alebo nejaký ten vlog, lebo proste No, ešte sme na záhrade sme. A jak sa mám túto kone opecť? Však tu... Jak sa to mám opiecť? Že vyvylezem za tým svetlom? Akože... No tak toto ani sa nebudem snažiť pravdepodobne. To proste nedám, kamo. To absolútne nie je šanca, aby som to takto dal. Viete čo? Dnes už na to kašlom. Na to mrzí, ale ja už nemám viac nervov na toto. Je to proste hra dosť o nervy. Takže ďakujem, že ste si pozreli túto časť. Určite si pozrite aj nejaké ďalšie. Budem veľmi vďačný za každý like, koment alebo odber. Určite daj ten odber. Je tu 43 odberateľov, už sme blízko 50-ky. Tak daj tam ten odber, aby sme už boli na tých 50. Nazdar.